Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorka joj.zdravie.sk a dnes sa budeme rozprávať o ochorení, ktoré pred Vianocami poriadne potrápilo Slovákov a ani zďaleka sa nekončí. Budeme sa rozprávať o chrípke so všeobecnou lekárkou, pani doktorkou Janou Bendovou, ktorú u nás vítam. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Pani doktorka, vy ste napísali na sociálnu sieť, ja som to použila aj v štúdiu 24 JOJ, že toto je pre vás taká najhoršia chrípková epidémia za posledné roky. Čím je to spôsobené? Je to tým, že naozaj ako je to potom covide, alebo je to niečím iným? Čím to je? Áno, nazvala som to najhoršou epidémiou, ale nemyslela som tým konkrétne ten vírus chrípky, alebo že by tá epidémia chrípky bola nejaká výnimočná. Tá sa nám opakuje každých 4, 5, 6 rokov, čiže toto sme už zažili. Výnimočná je skôr tým, ako ľudia reagujú na tú chrípku, akí sú úzkostní, ako vyhľadávajú pomoc. Stretávame sa proste s tým, že tí pacienti nás oveľa častejšie kontaktujú ako pri tej ostatnej epidémii chrípky. Čiže je to tak, že sa ako keby viac boja o svoje zdravie. Viac sa boja a ako keby zabudli základné zásady zdravovedy, ako znižovať teplotu, čo si kúpiť na kašeľ. Možno tým, že boli 3 roky masírovaní médiami pri ťažkostiach respiračného charakteru kontaktovať ich niečo obecného lekára, tak im to tak nejak zostalo. Mnohí píšu, majú iba hodinu, dva príznaky a už píšu e-mail alebo volajú do ambulancie, čo majú robiť a pritom ani neskúsili znižiť si teplotu alebo dať si čaj. Keď teda hovoríme, že volajú do ambulancie okamžite a snažia sa zase tí ľudia napríklad odlíšiť, že či majú COVID alebo nemajú, robia si testy, zavolajú vám s tým, že pani doktorka, ja som sa otestoval, nemám COVID podľa testu. Nie. Alebo toto vynechajú. Tí ľudia už sú akoby unavení tým testovaním. Stretávam sa čoraz viac s tým, že ľudia sa netestujú, nemajú doma testy, nechcú si ho ani urobiť na vyzvanie. A fakt je, že včera sme mali povedzme 10 ľudí, ktorí mohli mať chrípku alebo COVID. Z toho jeden mal COVID a 5 mali chrípku a 4 nemali chrípku po vyšetrení. To viem povedať po vyšetrení, ale my nemáme, bežne v ambulancii nepoužívame testy, aby sme to odlišili, pretože tie dve ochorenia sa tak podobajú a tá liečba je veľmi, veľmi podobná, že my ako lekári ani nepotrebujeme vedieť na 100% tú diagnózu. Že tam možno, že naozaj sa to líši až pri tých komplikáciách, keby prišli. Keď ste hovorili o tom, že teda sa to až tak nepoužíva, neodlišuje sa to na začiatku, mnohí ľudia si myslia, že majú chrípku a v skutočnosti ju nemajú. Je to tak? Áno, toto je taký častý omyl alebo mýtus. Bežne sa stretávam s tým, že ľudia mi povedia, že ja už som mal 3-krát chrípku toho roku a nie je to pravda. Mal obyčajné prechladnutie. Obyčajné prechladnutia vyvolávajú iné typy vírusov ako chrípkový vírus a sú to väčšinou ľahšie respiračné ochorenia, ktoré za pár dní prejdú. My hovoríme, že prejdú s liečbou za 7 dní a bez liečby za týždeň. Čiže pacient ich poľahky zvláda sám. Chrípka častokrát ľudí prekvapí svojou intenzitou, svojou silou. Mnohí ju naozaj prirovnávajú ku covidu, takému stredne ťažkému, že zrazu z plného zdravia musia si zľahnúť do postele, nevládzu ani pár krokov urobiť. Ako keby vás prešiel vlak. Ako keby prešiel vlak, doslova chrípka vás položí do postele. To je taký asi najdôležitejší ukazovateľ, ako tú chrípku rozpoznať. A potom jedným z prvých príznakov býva bolesť hlavy, bolesť svalov a bolestivý kašel. Ľudia povedia, že ako keby mali rozleptanú sliznicu, tú dýchaciu trubicu a zláknú sa toho. Proste na bolesti na hrudníku nie sú zvyknutí, považujú to za vážny príznak. Naozaj 90% ľudí, ktorí tú bolesť pocítia pri dýchaní, majú pocit, že to už je zápal plúc. A pritom chrípka nezačína zápalom plúc. Je typická pre chrípku horúčka, alebo nemusí byť? Pre chrípku je horúčka typická, ale mám zriedkavo pacientov, ktorí nereagujú na infekcie horúčkou alebo len mierne zvýšenou teplotou. Oni povedia, že majú 37,5, ale to je pre nich ako keby mali 40 horúčku. Ale štandardne sú to naozaj vysoké horúčky na 38,5, šplhajú sa skoro až k 40. Toho roku je to úplne bežný typický príznak. Čiže to môže aj toto ľuďom trochu napovedať, že tá vysoká horúčka je jeden zo signálov, že to naozaj môže byť chrípka. Áno. A nie obyčajné prechladnutie, kde je zvyčajne teplota do tých 38. Čiže možno, že aj toto. V protichrípke existuje
očkovanie. Ja. Mnoho ľudí sa pýta na to, že podľa čoho sa vlastne určoval typ chrípky do tohto ročnej vakcíny, keď tá chrípka posledné 2 roky ako keby nebola. Jednoducho chrípkovú epidémiu sme nezaznamenali, bol COVID, ľudia sa chránili, nosili rúška a preto chrípkou sa im naozaj podarilo sa uchrániť, čo je možno dôsledkom toho aj to, čo sa teraz deje. Takže podľa čoho sa to v podstate teda určilo? A takto zloženie chrypkovej vakcíny sa neurčuje podľa Slovenska, ale určuje ju Svetová zdravotnícka organizácia podľa celosvetových údajov, kedy naozaj vyhodnocuje a vlastne určuje takú pravdepodobnosť, čo by mohlo v tej populácii cirkulovať. Pretože tá chrypková vakcína sa pripravuje niekoľko mesiacov pred tým, ako tá chrypka príde. A sú to experti, ktorí naozaj, nie je to jeden človek, čo rozhoduje o tom zložení. A v súčasnosti na Slovensku sa používa štvorvalentná vakcína, čo znamená, že sú tam 4 druhy, teda čiastočiek, ktoré súvisia s tým vírusom chrypky. 2 sú chrypka A a 2 sú proti chrypke B. Momentálne nám cirkuluje v populácii chrypka A. Tá chrypka B častokrát prichádza skoro na jar, vo februári, v marci, čiže vtedy očakávame, že bude taká druhá vlna a môže to byť iný typ chrypky, ako máme teraz tu. To znamená, že ak teraz naozaj prevláda to Ačko, pred Vianocami prevládalo, na jar to teoreticky môže byť iný typ alebo iný podtyp. Má, dajme tomu, zmysel sa ešte zaočkovať teraz, keď je tá chrípka v plnom prúde, keď ju človek môže chytiť na každom rohu? Ako to je? Ja by som to rozdelila na 2 témy. Prvá je, že chrípka typu A nám beží ďalej. Samozrejme sa tá intenzita zmiernila tým, že deti nechodili do školy, ľudia mali dovolenky. Teraz, ako sa deti vrátia do škôl a ľudia do práce, znova sa tam tá chrípka rozbehne. Či až do charakteru epidémie nie je až tak ľahké predpovedať, závisí to od správania tých ľudí. Keď príde jeden chorý kolega do práce s chrípkou a nakazí 10 v open space, tak sa to bude šíriť ako lávina. Ak taký kolega bude zodpovedný a zostane doma, tak tá druhá vysoká vlna, ten pík chrípky nepríde. Potom vo februári, v marci môže prísť ten typ chrípky B, ale tá zvyčajne nemá takú intenzitu, ani nemáva toľko komplikácií, sú to také ľahšie jarné chrípky, čiže to by som sa nebala. A čo sa týka očkovania, doporučuje sa očkovať v októbri, v novembri, možno začiatkom decembra, keď ešte chrípková epidémia nebeží. A to z toho dôvodu, že trvá niekoľko dní až týždňov, kým si organizmus vybuduje protilátky, kým to očkovanie má tú silu naozaj, ktorú potrebujeme. Čiže môže sa nám stať, že ak sa teraz dáme zaočkovať, že za tie 2 týždne budeme mať imunitu, ak sa s chrypkou stretneme, neochorieme, alebo teda ten priebeh bude miernejší, ale môže sa nám aj stať, že stretneme niekoho o 2 dní s chrypkou, nakazí nás a ešte tá imunita vytvorená nebude. A potom sa budeme domnievať, že to očkovanie proti chrypke bolo na nič chrypku. A dokonca chrypku spôsobilo. Ako mnoho ľudí teda, akože, čo je naozaj ako nezmysel, pretože tam je mŕtvý vírus. Áno, áno. Čiže akože to len pre to tak historicky, divákov a poslucháčov nedá sa vakcína nedá sa nakaziť áno, chrypkou inak. Z vakcíny. Áno. To sa nedá. To jednoznačne sa nedá. Pred Vianocami bolo podľa údajov Úradu pre verejné zdravotníctvo približne 50 000 chorých ľudí s chrípkou, aspoň čo som sa dívala. Je to taký, dá sa povedať, bežný štandard, alebo to bolo viac ako po minulé roky? Ako to bolo? Áno, bolo to viac ako po minulé roky. Posledné 3 roky sme tu nemali epidémiu. Myslím, že v roku 2018 v okolitých krajinách, napríklad v Čechách, bola a my sme ju nezažili. Ale je to viac, je to niekoľkonásobne viac ako po tie minulé roky. Ale ťažko povedať, prečo to tak je. Ona chrípka má taký svoj ako keby biorytmus. Tá epidémia nie je každý rok, alebo taká silná epidémia nie je každý rok. Ona vlastne čaká na to, kedy sme neprišli do kontaktu s chrípkou, čoraz menej ľudí má protilátky proti chrípke, ostražitosť ustala a vtedy údrie. Čiže je to raz za 5 rokov. Čiže je to typické vírusové ochorenie, áno, ktoré sa proste takto správa, áno, a jednoducho to urobí. Za posledné roky napríklad zima, ktorá bola v Austrálii, naše leto, uplynulé leto, bola veľmi, veľmi silná, bola najsilnejšia za posledných 5 rokov tá chrípková epidémia. Čiže očakávajú experti, že aj toto sa u nás udeje, že tu budú cirkulovať vírusy, proti ktorým nemáme ani čiastočnú odolnosť. Vieme, že na Slovensku tá zaočkovanosť je mizerná, čiže
nebude chrániť. Čo to znamená? Toto. Vieme my asi, koľko je u nás zaočkovaných ľudí? Vieme. No za tento rok ešte nemáme, za uplynulý rok nemáme údaje, ale zvyčajne tá zaočkovanosť iba okolo 5%. Na jeseň som pobadala medzi pacientami, že stúpol záujem o vakcínu, bolo aj dosť vakcín, čiže všetci, čo sa chceli dať zaočkovať, sa dali, ale neboli to nejaké, že dvojnásobné čísla, určite nie. Môže sa stať aj to, lebo v podstate aj pán doktor Čekan, viem, že snažili sa vynájsť také testy, alebo teda spraviť testy, kde by sa dal zároveň otestovať COVID, aj chrípka. Ľudia, ktorí napríklad naozaj dostali zároveň COVID a chrípku, zažili ste to, že mali dva vírusy naraz? Neviem to s istotou povedať, ale myslím si, že z mojich pacientov nemal obidve infekcie naraz žiadny pacient. A oni tie testy už aj existujú. Moje obe deti boli chore pred Vianocami, tak sme taký test vyskúšali, test na doma. Vyzerá to ako test na COVID a boli tam obidve možnosti, to znamená, že z jedného výteru sa spravili obidva testy a vyšlo im, že majú chrípku A. Takže u nich sme to vedeli, dá sa povedať, so 100% istotou, že je to chrípka typu A, že to nie je COVID. Potrebovali sme to vedieť aj kvôli vianočným sviatkom, kvôli tomu, ako sa máme správať, ako dlho majú deti zostať doma. Takže z tohto pohľadu epidemiologického je to dôležité. A je to dôležité odlišiť aj u ľudí, ktorí sú s ťažkými poruchami imunity alebo starí ľudia, pretože tam na COVID máme cielené lieky, máme lieky proti covidovému vírusu, ktoré sú veľmi účinné, ktoré treba podať čo najskôr od vlastne zistenia, od prepuknutia príznakov. Takže u tých starších ľudí by som doporučovala určite dať otestovať na COVID, aspoň ho vylúčiť, aj keď napríklad na 100% nevieme, či to je chrypka, či to je nejaký iný typ vírusu, lebo to som ešte nespomínala, že okrem chrypkového vírusu nám tu cirkulujú aj iné vírusy a veľmi sa podobá chrypke infekcia RSV vírusom. Ale teraz toho spôsobila obrovské problémy v Nemecku pediatrom. Tam naozaj deti zahotili hlavne doslova detí, intenzívnu starostlivosť. Na Slovensku v tejto sezóne asi 10% vlastne všetkých tých výterov, ktoré boli brané, bol RSV vírus a 90% bol chrypkový vírus a okrajovo adenovírus a iné vírusy. Jasné, to znamená, že ono sa to veľmi, veľmi podobá. Nie všetko, čo je čo vyzerá ako chrípka, skutočne je chrípka. A keď naozaj proste človek príde s takouto výrozou ku vám, vy ste mi spomínali, že nerobí sa vždy takéto testovanie, takáto typizácia tej chrípky. Existujú špecializovaní lekári alebo tzv. Sentineloví lekári, ktorí toto robia. A ako sa to potom hlási? Z čoho ten Úrad verejného zdravotníctva vychádza pri tých údajoch? Úrad verejného zdravotníctva čerpá údaje akoby z dvoch zdrojov. Prvým, tým spoľahlivejším, sú tí sentinéloví lekári, to znamená asi každý desiatý všeobecný lekár pre deti a dorast a dospelých má výterovky, ktoré posiela do určeného laboratória, ktoré vyhodnocuje tie výtery. To znamená, oni majú inštrukcie každého pacienta, ktorý príde a je podozrenie na chrypku, urobiť výter, poslať do laboratória. Ten výsledok nie je hneď, čiže liečbu musia pacientovi nasadiť bez ohľadu na to, aký je výsledok. Potom je druhý typ hlásenia a to je, kde vlastne odhadujeme, koľko pacientov v ambulancii bolo s akutným respiračným ochorením, čo môže byť chrípka a môže to byť prechladnutie a ktoré bola asi chrípka alebo chrípke podobné ochorenie. A to sú naozaj čiré odhady. Keby všetci všeobecní lekári hlásili tieto údaje, tak tá spoľahlivosť by bola vyššia. Ale líši sa to podľa regiónov. Najvyššia hlásiteľnosť je v Košickom kraji, najnižšia v Bratislavskom, kde hlási menej ako 40% všeobecných lekárov pre dospelých. To znamená, že my z týchto údajov úplne reálnu situáciu nepoznáme. Ale vy ste spomínali, že títo sentineloví lekári, že majú pomerne vysokú záchytnosť tento rok, čiže tá chrípka naozaj koluje v tej populácii. Ale chorých bolo 50 000 ľudí a tých vzoriek bolo povedzme 700. Čiže to je len taká malá vzorka. Jasné. Čiže je to... Ale dá sa povedať reprezentatívne. To sú lekári, čo to roky robia, už majú skúsenosti, takže približne sa to dá už podľa toho vypočítať. Keď ste hovorili, pani doktorka, že teda ľudia ako keby v úvodzovkách ohlúpli a proste dostanú teplotu a nevedia, čo s tým, tak rýchlo utekám k lekárovi. Ja si inak ani neviem veľmi predstaviť, že niekto, kto má chrypku, uteká k lekárovi, lebo podľa toho, čo som ju mala asi dvakrát v živote, ja som sa nevedela z postele postaviť a nie, aby som sa niekde proste do nejakej ambulancie ešte odtrepala. No je to jednoduché.
opakujete sa liekmi a odtransportujú vás do ambulancie, ale nie je to správny postup. Ja chápem tých ľudí, že sa cítia zle, majú pocit, že zomierajú. Naozaj moje 16-ročné dieťa pred Vianocami, keď dostalo chrypku, čo bol asi ako najťažšie ochorenie v jej živote doteraz, povedala, že mami, ja zomriem. Ona sa naozaj tak cítila. Čiže ja tým ľuďom verím, že to takto prežívajú. Ale keby zobrali rozum do hrsti, buď oni, alebo teda ich príbuzní, a pristúpili k tomu ako ku každému inému horúčkovitému ochoreniu, to znamená, dám liek na teplotu, dám ho adekvátny hmotnosti a veku toho človeka, počkam hodinu, dve, či ten liek zabral. Keď nie, dám iný liek, alebo z toho istého lieku za 4 až 6 hodín. Prípadne, keď nechcem toľko liekov dať človeku, alebo má nejaké ochorenie, pečenie, obličiek, nemôže tie lieky, tak urobím mu zábaly, zabalím ho do vlažnej plachty, prípadne osprchujem vlažnou vodou. Ale títo ľudia akoby preskočili tieto jednoduché, dá sa povedať, babské recepty a rovno prídu do čakárne bez respirátora, bez proste, čiže akože respirátory bezohľadne, nič sa nepoučili z tej pandémie, alebo málo kto vysmejú toho, čo príde s respirátorom. Pritom v ambulanciách sú stále respirátory povinné, ale poslednú dobu jediný, kto respirátor má v ambulancii, som ja. Tí pacienti s kašlom a nadchou prídu proste tak bez ochrany. Áno, ľudia zase zabudli na to, že si treba umývať ruky, že treba vetrať. Jednoducho tieto základné opatrenia, ktoré im vyšumeli z hlavy. Pri covide základ. A ja som dúfala, že ten covid bude aspoň na niečo dobrý, že tá pandémia naučí ľudí, ako sa správať, keď majú akutné respiračné ochorenie, chrániť tých ostatných a chrániť seba, keď vedia, že majú nejaké ochorenie, napríklad cukrovku, tak vybrať sa na miesta, kde by chrípku mohli dostať, čo bol pred Vianocami, napríklad nákupné centra, chrániť si tie dýchacie cesty, neriskovať. Je to, v tomto je to fakt podobné ako COVID. Je to kvapočková infekcia. Je to kvapočková infekcia, prenáša sa medzi ľuďmi, viac ohrozuje starých a chorých, tých s chronickými ochoreniami. Čiže v mnohom tam podobnosti sú, ale ľudia akoby úplne inak pristupovali k tomu COVIDu a k tej chrypke. A tá chrypka tu bude ešte, prídu aj ďalšie ochorenia a pritom tie pravidla zostávajú. Pritom chrypka nie je až tak naozaj málo nebezpečná, lebo ako sú lekári, čo hovoria, že videli naozaj zomrieť aj mladých ľudí na chrypku. To znamená, že úplne bez rizika tých komplikácií to nie je ani u mladých zdravých ľudí. Hoci je to teda našťastie oveľa menej ako COVID. Áno. To zomieranie je zriedkavejšie, tie komplikácie sú zriedkavejšie, ale ja vydávam ľudí po chrypke, že sa im tak oslabí imunita, že potom idú z jednej infekcie do druhej. A predtým taký problém. Na toto sa mnohí sťažujú teraz aj rodičia, deti, naozaj aj ľudia, ktorí sú chorí, že toto je ako keby také iné. Že skutočne idú ako keby z choroby do choroby. Nie je to také, že prestanú, že jedna respiračná infekcia skončí a majú dlhšie pokoj, ale ako keby sa to opakuje. Čiže to je dôsledok tej oslabenej imunity, dá sa to tak povedať? Áno, ale je to dôsledok viacerých vecí. Je to dôsledok napríklad toho, že sme tu mali protiepidemické opatrenia, ktoré boli veľmi dôležité, lebo by nám skolabovali nemocnice. Ale je to dôsledok toho, že ľudia robili home office, neprichádzali do kontaktu s tými vírusmi, s tými baktériami, deti zostávali doma učiť sa. To znamená, netrenovala sa tá imunita. Tá imunita potrebuje podnety, aby bola vytrenovaná, aby bola v dobrej kondícii. A nesmieme zabúdať aj na to, že mnohí ľudia sa nestravovali zdravo počas covidu. Priberali nám, čo je fakt dokázaný fakt, že proste pribudlo ľudí s obezitou, ktorá znižuje imunitu. Naozaj je to dokázané. A títo ľudia takisto trpeli vplyvom chronického stresu. Tým, že sa na nás valilo toľko negatívnych informácií, stúpli nám úzkostné stavy, depresie a to súvisí s imunitným systémom. Cez hormón kortizol, ktorý znižuje imunitu, to priamo súvisí. Čiže my sme vlastne tej chrípke vystavení takýto oslabení. Dá sa povedať? To tak povedať. A keď sme ho teda hovorili naozaj o tom, že skutočne s tými prvými základnými príznakmi neísť k lekárovi, naozaj zostať doma, znižovať si teplotu, snažiť sa to vyležať, lebo to je základ teda pri chrípke. Sú ale príznaky, pri ktorých by ten človek mal spozornieť, alebo jeho rodina, a povedať si, že s týmto by som naozaj k tomu lekárovi mal ísť, že skúsme možno povedať, že čo je taký varovný signál už naozaj pre to telo, pre ten organizmus, že toto neignorovať. Ja by som povedala taký postup pre väčšinu ľudí a potom poviem pre tých, čo majú poruchy imunity, ťažké choroby. Takže pre väčšinu ľudí by som odporučila liečiť sa 3 dní sám, samoliečbou. Ľahnúť si do postele, prijímať ľahkú stravu, mať dostatok spánku, ideálne prespať.
tú chrípku, dať si vitamíny, keď mám nadchu, dať si kvapky do nosa, keď mám kašol, sirup proti kašľu. Čiže takéto opatrenia, znižovať horúčku, ktorá je nad 38,5, lebo treba pripomenúť, že zvýšená teplota má priaznivý vplyv vlastne na priebeh toho ochorenia, pretože jednak nabudí imunitu a jednak, ja tomu vždy hovorím, že uvarí tie vírusy, s ktorými telo bojuje, jednoducho spomalí ich množenie. To znamená, že je prospešná. Netreba vnímať tú zvýšenú teplotu a horúčku ako nejakého nepriateľa. Čiže si netreba dávať pre 37 paracetamol okamžite? Ak sa človek naozaj cíti mizerne, má silné bolesti hlavy a dá si niečo, aby si proste uľavil, áno, ale keď trošku vydrží, tak mu to prospeje, skráti mu ten priebeh. Ale vráťme sa k tomu, že kedy by mal kontaktovať lekára. Ak 3 dní skúša toto sám, nedarí sa mu znižovať teplotu, stále sú vysoké horúčky a hrozí, že organizmus sa vyčerpá, vtedy treba kontaktovať lekára. Takisto kašeľ, ktorý sa nedarí zmierniť, ktorý ruší spánok, ktorý sa zhoršuje, keď človek pociťuje dýchovú nedostatočnosť, zle sa mu dýcha, má pocit, že nevie dobre udýchať alebo musí po sediačky spať. To je takisto dôvod navštíviť lekára. A také najvážnejšie príznaky sú zmetenosť, taká otupelosť, apatia, nemočenie, pretože to sú známky dehydratácie už závažného stupňa a vtedy to treba riešiť, lebo to človeka ohrozuje. Pani doktorka, hovorili sme teda o očkovaní ako o prevencii, ale ono je možno fajn si zopakovať aj také tie veci, ktoré v tej prevencii naozaj, ako ste spomínali, možno nie úplne často robíme, čiže platí to isté ako pri iných respiračných ochoreniach. Presne tak. Treba vetrať, vyhýbať sa chorým ľuďom, treba mať imunitu v dobrom stave, podporovanú naozaj dostatkom príjmu vitamínu C, vitamínu D, zinku. Ono sa hovorí, že zdravie alebo zdravý životný štýl je postavený na 4 pilieroch, a to spánok, prevencia stresu, zdravá životospráva, myslím stravu a pohyb. Ale pri chrypke platí ešte to očkovanie. To je proste najspoľahlivejšia prevencia, ktorú si každý môže dopriať a nespoliehať sa len na to, že ja mám trénovanú imunitu, alebo napríklad ja otužujem, lebo ja otužujem, aj poznám ľudí, ktorí otužujú, ale spoliehať sa len na to v mojom postavení, kedy každý deň stretnem 10 ľudí s chrypkou v ambulancii, by bolo naozaj riskantné. Čiže by ste si nedali respirátor a povedali by ste si, že vy sa otužujete. Tak to nefunguje takto. Ona psychika naozaj veľa funguje. A pretože moje obe deti boli chore, mali dokazateľne chrypku a ja som neochorela. Ja im vždy hovorím, že ja si urobím takú sklenenú stenu a cez to neprejde tá chrypka. Vy ste podľa mňa vytrenovaná aj z tej ambulancie. Aj z tej ambulancie, aj tým otužovaním, aj tým, že sa snažím zdravo žiť, ale fakt je, že sa dávam každý rok zaočkovať proti chrypke, takže myslím si, že toto zabralo. Čiže vy ste ako lekár naozaj idete príkladom a dávate sa očkovať. Pani doktorka, teraz očakávate, v podstate vy ste hovorili, že teraz vlastne sa ľudia, tie prázdniny to trošku tak ako spomalili celé, teraz sa ľudia vrátia do zamestnaní, do škôl, znovu sa to rozbehne. Aký očakávate priebeh, možno ešte naozaj tej epidémie do konca tohto roka? Myslíte, že to bude tak podobne iné, že naozaj toho bude viac, alebo že sa to nejako znormalizuje, zrovna sa to s tými predchádzajúcimi rokmi? Tak my máme dostatok skúseností. Nemáte, ale nemáme kryštálovú guľu, ale máme dostatok skúseností, pretože naozaj Úrad verejného zdravotníctva zaznamenáva ten výskyt chrypky, čiže my vieme, ako trvá chrypková sezóna, ktorá začína nám zvyčajne koncom októbra, začiatkom novembra, končí v apríli. Chrypkové epidémie zvyčajne trvajú od začiatku decembra až do konca februára, začiatku marca, kedy ich prerušia ďalšie prázdniny, a to sú jarné prázdniny. Čiže toto je typický priebeh chrypkových epidémií a ja neočakávam, že sa to bude správať inak. Práve preto, že tie dovolenky a prázdniny boli v tom istom ročnom období, jarné prázdniny budú v tom istom období. Všetci sa budú snažiť poslať deti do škôl, aby to, čo zameškali, dobiehali v práci podobne, budú sa snažiť ísť aj prechladnúť tých chorí, možno aj s chrypkou do práce. Takže myslím si, že v tomto sme nepoučiteľní a naozaj tá chrypková epidémia nám pôjde. Ale keby sme si dali poradiť, keby aspoň tí, čo nás počúvajú alebo pozerajú, naozaj urobili to, čo radíme, tak by sme vôbec ten ďalší vrchol nemuseli zažiť.
Pomohli by nám napríklad tie rúška a respirátory, keby sme nosili na verejných miestach možno v tomto exponovanom období, ako to robia Japonci, ktorí keď majú naozaj obdobie chrípok, prechladnutí, nosia tie respirátory, pre nie je to úplne bežné, tie rúška. Že ja chápem odpor ľudí už k tým respirátorom a rúškam, ale minimálne tí, ktorí kýchajú, kašľu, jednoducho šíria tú kvapočkovú infekciu, by bez respirátora medzi ostatných ľudí nemali ísť. Ja osobne to považujem za bezohľadné voči druhým ľuďom. Čiže naozaj aspoň takáto základná zodpovednosť by mala byť. Pani doktorka, my vám želáme veľa síl, teda ešte do pokračovania tejto našej chrípkovej epidémie a možno nám ostatným naozaj to, aby sme boli zodpovední, aby sme sa starali o svoje zdravie a aby sme teda naozaj tú prípadnú vírusu zvládli doma vlastnými prostriedkami a skutočne až keď je to nevyhnutné, tak ešte A nestracali hlavu a dobrú náladu. Aj to je dôležité. Ďakujem pekne za návštevu, pani doktorka. Ďakujem pekne aj ja.